Igor, ja si myslím, že teba aj netreba predstavovať. Tak čo teda budeme hľadať? Ja som podľa mňa príliš mladý, kúpil dom. Čím som teda starší, tak ma to predstav si ťahá do bytu. Mal by pôsobiť veľmi čisto, žiadne preplácané priestory. Počet izieb, počet metrov štvorcových? Medzi 75 a 110. Koľko chceš do toho investovať? Ja mám rozpočet okolo 300, ale ak by bol nejaký byt naozaj že top, tak 350 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.